takže je to pre mňa premiéra. Pozdravujem všetky matky, ktoré sú vodičky. Dobre, teraz všetko beží. Žiaden chlap si nevie predstaviť. Ja ťa pekne odrátam. Jasné. Čo matka prežíva v aute s deťmi, keď jej kričia, plačú, hladné sú, smedné sú. Takže pozdravujem vás. 2, 1, štart. Ideme na to. To je dosť krutá jazda. Dobre, tak si trošku oddychneme a vraj máme dve súťažné, tak si ideme cúvať. Ideme sa spýtať na čas. Máš aj absolútne najlepší čas. Fakt? 2 minúty 1 sekunda. Aj nejaké drobné k tomu. Bože. 3 stotiny. Čiže... Maťo má viac, že? To je to, čo hovorím, že matka keď sa ponáhla, tak to proste... No. Dobre, tak ideme ešte raz. Hej. Alebo už akože netreba? Ale nie, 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 práve. ešte máš potenciál. Ešte nikto nebude. Minúta 52 na druhej, čiže o 9 sekúnd sa zlepšila. No čo, ako sa ti jazdilo s našim hviezdnym Hyundaiom? Jazdilo sa mi skvelé, som rada, že si konečne mohla dovoliť naplno pridať a potom naplno zabrzdiť. Super. Ja som to asi ešte, akože naplno pridať som pridala, samozrejme, keď to vieš na diálnici celé čo. Ale naplno pribrzdiť, to je vec, ktorú asi reálne nezažiješ. A to ešte nebolo naplno. Dobre. Smejme to povedať. Jasne. Nie, to je v pohode. Treba postupne posúvať svoje hranice. A čo si myslíš o tomto Hyundai, ako sa ti na ňom jazdilo? Peckovie. Ja myslím, že dokonca teraz jazdíme v poradí štvrtý Hyundai. Čiže mám s nimi nejaké skúsenosti a takýto i30-kový som ešte nejazdila nikdy, čiže pre mňa je to premiéra. A super, ide fakt rýchlo, perfektne reaguje, takže super. A ja hlavne rýchle s tebou za volantom, hovorím, zatiaľ si naša najrýchlejšia. Ha, veľmi gratulujem. To sa veľmi teším, jak to sa vyšlo, hovorím si, bože Barbora, kam ty sa trepeš, žena, všetci sa ti budú smiať, takže teším ale sa tomuto výsledku. Môžeš si dať aj repete niekedy. Akože to by som si dala, určite sa sem chystám, pretože ja si dokonca myslím a trošku presne z toho strachu som sa bála ísť na tú školu šmiku napríklad. Mm. Treba to asi zažiť, aby človek na to vedel reagovať. A takto si udržuje stále nohu na plyne. Uh-huh. Že nemám ju púšťať. Nie, takto ísť. Dobre. No, pekne. Ide to. Ale automaticky som šla do tej druhej strany. Áno. Takže není to zase nejaké... Nie, že asi... si šikovná. Ako sa ti ľúbila naša trať, ktorú som vymyslel? Trať sa mi páči. Mne sa páči, že ste tam dali cúvanie. To podľa mňa pre ženy na schvoste dali. Nie, ale dali sme to presne tak, že kto vie dobre cúvať, tak doženie aj toho, kto je rýchly na smerom dopredu. Áno, to cúvanie v Bratislave podľa mňa buď vieš, alebo vôbec nevieš, lebo naozaj nemáš na výber. Buď si vyberáš také parkoviska, kde nikto nie je, alebo potom si nútený sa to naučiť, lebo naozaj u nás v hlavnom meste zaparkovať je, to je na nejakú cenu. Takže ja sa teším, že ste to tam dali, aspoň som si skúsila veľmi rýchle parkovanie. Je nejaké uzučke strašne. Nie, je to úplne, pozri sa, už sme tu. Úplne. Tak ty si už tu, ale... No aj ty budeš, ja to je... Ja som ešte tu. Dobre. Ja ešte nemám záznam, aby ma niekto točil, že som zvrackala napríklad. Tak by to bola premiéra. Tak máte exkluzívne zábery. Spolu? Tak ja už by som si stala sama teda. Dobre. Ja si bojím, že ty by si teraz už uletela.